Keď nám v živote niekto ublížil, strátil našu dôveru, alebo nám proste niečo spravil, čo je pre nás neodpustiteľné, tak hovoríme, že bolí ma z toho srdiečko. A srdiečko je presne to, tá druhá strana tej mince, že na jednej strane je to láska, ale na druhej strane je to nenávisť. A keď nám niekto v živote ublížil a niečo ťažké sa nám proste stalo a my to v sebe držíme a nepracujeme so sebou, nechodíme na nejaké terapie alebo to proste neventilujeme tú vec von, nekomunikujeme s tým daným človekom, tak tá emócia, to je ako taká energia, taká gulička. Na začiatku je to taká malá pingpongová gulička, a keď to neriešime v živote, tak zrazu je z nej tenisová. Neriešime, tak je z nej basketbalová. A takto to proste rastie a toto sa tu u nás ukladá. V tomto centre, na srdci. A takisto aj keď sme v živote nedostali lásku od druhých ľudí, tak proste so srdiečkom môžu byť takisto problémy. A keď sme zažili naozaj veľa sklamaní, alebo niekto náhle zomrel, niekto náhle odišiel, koho sme milovali a tak to srdce si to odnáša najviac. A môže to v kľude skončiť aj tak, že človek bude potrebovať kardiostimulátor alebo proste nejaké iné proste zariadenie, ktoré bude to srdce poháňať. Čiže naše srdiečko, tam je všetko to dobré, ale aj to zlé, to je proste také hlavné centrum. A keď neriešime tie svoje problémy a tie veci z minulosti, tak ono sa to tu ukladá a jedného dňa môžu prísť problémy so srdcom alebo nejak inak sa to môže prejaviť. A to potom tá cesta späť je oveľa dlhšia. Cesta späť k uzdraveniu, k zdraviu a tak, že bo to sú veci, viete, ono keď niekedy príde choroba, tak ona neprichádza zo dňa na deň. Ono to tak občas vyzerá, že jeden deň sme zdraví a druhý deň sa zobudíme a máme nejaké úzkosti, tlaky, nejaké problémy, niekde nás pichá a podobne, ale ono to neprišlo zo dňa na deň. To je takto hromadené od buhy odkiaľ, od detstva, z dospievania a všetko, čo sme tam prežili vlastne. To sa takto hromadí a jedného dňa to proste strelí, to je ako párny hrniec. To proste vybuchne, alebo sopka. Tam sa to tiež len hromadí a potom príde posledný oný. Sopka si tiež nezmyslí, že zrazu vybuchne, proste tam sa to zbiera a bum. A tak to je u nás. Sa to zbiera a bum. A tak je to s každou chorobou, ale toto patrí srdiečku. A srdce nás veľakrát aj boli, keď my sme z neho odišli, proste tak nedobrovoľne, do hlavy. Lebo keď sme boli malé deti, to je to vnútorné dieťa, možno ste o tom už počuli, a to je taký účel života a nás vráti k tomu dieťaťu, kým sme boli k tej hrávosti, k tej spontánnosti, k tej radosti, k tým bláznivým nápadom a ku všetkému, lebo to je to srdce. Každé dieťa žije v srdci, ale potom výchova, spoločnosť, škola, škôlka, základná škola, z človeka spoločnosť robí trošku tak robota a z toho srdca my sa úplne nedobrovoľne presunieme do hlavy. No a potom sa stane to, že veľa rozmýšľame, veľa kalkulujeme, veľa myslíme, hlavne veľa myslíme a z toho myslenia vzniká neskutočne veľa plánov. A viete, ak sa hovorí, že keď chcete rozosmiať Boha, povedzte mu svoje plány, takže a z toho vzniká hlavne kontrola. Snažíme sa mať nad všetkým kontrolu a to je potom už úplný výbuch. A to keď takto žijeme, to je len otázka času, kedy príde nejaká vážna choroba, nejaký úraz alebo niečo, aby nás to vrátilo späť do toho srdca. Tam, kým sme bývali. A keď to nejde po dobrom, keď nechápeme tie signály toho života a nejde to po dobrom, no tak to ide po zlom. To človek naozaj má možnosť voľby. Buď si vyberieme, že tá naša cesta životom pôjde v ľahkosti, alebo pôjde v ťažkosti, alebo pôjde v bolestiach. Moja cesta životom je bohužiaľ tá druhá varianta, čiže v bolestiach, ale ja zase neskutočne rastiem týmto spôsobom. Čiže veľa vecí si aj uvedomujem v tom prirodzenom toku života, ale občas musí dojsť niečo, čo ma zastaví a
ukáže mi, že Rado takto nie. Takže keď to nepochopíme my sami, musí dojsť bolesť, aby sme to skrz ňu pochopili, ale keď ideme lekárovi alebo chodíme kadejakým liečiteľom a podobne a odovzdávame zodpovednosť za svoje zdravie týmto druhým ľuďom, tak škodíme tým pádom len sami sebe, lebo my sme sa do tejto šlamastiky sami dostali a my si musíme pomôcť. A lekár, liečiteľ a tak ďalej dokáže pomôcť takisto, ale v nasmerovaní. To nie je človek, ktorý nás uzdraví, to je človek, ktorý nás má nasmerovať, ukázať nám smer. Ale keď do seba nacpeme tabletky napríklad a chceme, aby nás a chceme po druhých, aby nás vyzdraveli a podobne a dáme si tabletky, tak my nevyriešime nič, lebo my tú chorobu len potlačíme. Viete, to je, si predstavte, že tuto je choroba medzi mojimi rukami a keď si dáme tabletky, tak sa spraví to, že ona sa len presunie sem do tohto rohu. A príde nejaká ťažká životná situácia, nejaká iná. A čo spraví tá choroba? Ona sa vráti sem a začne s nami triasť. Proste hej, všimni si ma, tu som. A proste takto funguje s tými chorobami. Čiže choroby sa nemajú potláčať, choroby sa majú uzdravovať. Máme hľadať príčiny a uzdravovať tie príčiny v nás samých. A na to sú potom už dobré terapie, psychológovia, psychoterapeuti a tak ďalej. Takže to je asi všetko, čo by som k tomu povedal. Ale o to sa snaží každá choroba. Navrátiť nás sem, do stredu, do tohto centra. Odtiaľto sem. Chorobám, ktoré ma stretli v živote, sa to podarilo fantasticky. Takže vrátila sa mi hravosť, spontánnosť, bláznivosť do života a nielen to. Takže tak no.